Názov mojej dnešnej prezentácie je lepšie rozhodnutia z Microsoft Business Intelligence. Teraz sa pozrieme na to, ako ClickView v podstate funguje, a v čom je tá sila, v čom je tá jeho výnimočnosť, pomocou ktorej sa nám podarilo dosiahnuť výsledky, o ktorých spomínali obaja kolegovia. Proč cloud? Já bych řekl, že několik základních oblastí, proč by firmy měly a dává smysl uvažovat o cloudu samozřejmě. Trend číslo 1. Mobile device battles. Bitka na poli mobilných zariadení. Z celkových výdajů na informační technologie na Slovensku má největší podíl kategorie hardwareu.